Pomôžte mi, prosím vás! Tanta, prosím ťa, nerob mi to! Prosím ťa, nerob to, no, nie! Tak. Tanta, prosím ťa, vrátim! Takto ju asi nezastavíte. Pohni sa už! Nie! No, nie, tak. To nie! Nerob to! Chod preč! Uhni mi, Ceci! Sandra, nie! Nie! Sandra! Pohla sa! Sledujte to auto! Prečo si ticho? Hádam, nie si schopná odpovedať na moju otázku? Ty sa naozaj nehanbíš, že je z teba taká chudera? Urážaš ma celkom zbytočne. To, čo sa kedysi stalo, ma už netrápi. Mrzí ma iba to, že ma môj otec odvrhol. Nerozumieš tomu. Ty môžeš za Danilovú nenávisť. Ale áno, rozumiem tomu. Otec ma vyčiarkol zo svojho života. Lebo mama ho zradila a ja sa vraj na ňu veľmi podobám. Preto sa nahneval. Hoci ja som za nič nemohla. Áno, tvoj otec v tomto možno urobil chybu. Ale ty nesnažila si sa získať si jeho lásku. Naopak, vždy si bola agresívna, vzdorovitá. A žiarlila si na svoju sestru Elenu. Takže toto je to, čo ťa trápi, však? Ide o tvoju dcéru. O dcéru? Ktorú si mala s mojím otcom, hoci si bola slúžka, Concepcion. Ako sa teraz opovažuješ špiniť moju matku, keď si spávala s mojím otcom, hoci bol ženatý? Tento rozhovor nemá zmysel. Nemienim ti nič vysvetľovať, lebo by som musela hovoriť o láske a ty netušíš, čo je to láska. A navyše nemáš právo byť v tomto dome. Jasné, nemám právo, lebo Elena ma o všetko obrala, hoci ja som legitímna dcéra Danila Fontanu. A niečo ti poviem. Jedného dňa, už onedlho, pohár mojej trpezlivosti pretečie Concepcion. Rozumela si mi? Odkáž Elene, že tá jej primitívna hra na nebohu ma nezaujíma. Gracia, preboha, čo to hovoríš? Nehraj to na mňa, Concepcion, lebo ja dobre viem, že Elena nie je mŕtva. Ty si sa naozaj zbláznila. Dobre, počúvaj. Dovolila som ti sem vstúpiť, lebo máš právo vidieť svojho otca, ale my dve sa odteraz nemáme o čom zhovárať. Idem zistiť, či ťa otec príjme. A neopováž sa odtiaľto pohnúť, kým ťa sama nezavolám. A ak zistím, že si urobila čo len krok, dám ťa vyhodiť. Rozumela si? Raz oľutuješ. Každú urážku, ktorej sa mi od teba dostalo, Concepcion. A ver mi, ten deň sa už blíži. Protestujem. Manipulujete prípad v prospech doktorky Arciniegasovej. Budete mať možnosť predniesť svoju reč, doktor Serrano. Ale teraz si sadnite a nechajte hovoriť doktorku Arciniegasovu. Všetko je jasné. Na záver chcem už len zopakovať jedinú vec. Señora Valentina Diasová porušila nielen práva môjho klienta, ale i práva svojho syna. Čo sa prirodzene podľa zákona trestá. A preto vás prosím, ctená poroka, aby ste dieťa odobrali señore Valentine Diasovej a zverili ho do opatery môjmu klientovi Luisovi Miguelovi Arisovi. Vaša ctihodnosť, to je absurdné. Obhajoba ešte nepredostrela svoje argumenty. Poprosím o pokoj v súdnej sále. Noemi. Robila som dobre, keď som Grácii dovolila prísť do nášho domu. Argumenty, ktoré prezentovala doktorka Arciniegasová, majú veľmi, no povedzme, osobný podtón. Advokátka sleduje viac osobné, než profesionálne záujmy. Tvrdím, že má osobný záujem na tom, aby dieťa dostal do opatery jej klient. Námietka, vaša ctihodnosť. Pokračujte, prosím, doktor Serrano. Pani doktorka predložila dôkaz o otcovstve svojho klienta, señora Luisa Miguela Arisu. Ale ako som už upozornil, tento svoj dôkaz získala žiaľ podvodným spôsobom. A mohli by ste to dokázať? Môžem dokázať, že DNA test dieťaťa sa uskutočnil bez súhlasu matky a preto je nezákonný. Vaša ctihodnosť, Valentína popiera otcovstvo. To znamená, že nebolo možné získať jej súhlas. Keď má pani doktorka taký záujem o to, aby sa dokázalo otcovstvo, žiadam, aby ste ju predvolali ako svedkyňu. Nech si sadne na lavicu svedkov, položím jej pár otázok. Vaša ctihodnosť, nechápem, kam kolega smeruje. Pani advokátka, myslíte, že môžete vypovedať? Doktor,
Vysvetlite mi, čo tým chcete dosiahnuť. Chcem dokázať, vaša ctihodnosť, že v tomto nepochopiteľnom prípade vedú pani advokátku, bohužiaľ, výlučne osobné motívy. Prečo si to myslím? Vážená porota, myslím si to, lebo senior Luis Miguel Arisa a jeho advokátka, doktorka Arciniegasová, spolu žijú. Sú milenci. Alebo to chcete poprieť, doktorka? To s tým nemá nič spoločné. Nedovolím, aby ste bezdôvodne pošpinili povesť mojej advokátky. Vaša ctihodnosť, žiadam, aby si kolega odpustil svoje komentáre. Zamieta sa. Pokračujte, doktor Serrano. Ďakujem, vaša ctihodnosť. Problém je v tom, že doktorka Arciniegasová je už dlho rozvedená a nemá deti. Napriek tomu, že sa predtým niekoľkokrát liečila na neplodnosť. A ja sa pýtam, ako je to možné, ctená porota? Ako môže žena, povedzte, ako môže žena, ktorá dobre vie, aké je dôležité, aby dieťa malo matku, tak tvrdo obviniť moju klientku? Pýtam sa, ctená porota, aký je skutočný zámer doktorky Arciniegasovej? Chce dosiahnuť zmenu opatrovníctva? Prečo? Jednoducho preto, aby z toho mala úžitok. Pretože, verte mi, ctená porota, v prípade, že sa prikloníte na stranu obžaloby, o dieťa sa nebude starať jeho matka, ale doktorka Arciniegasová. Námietka! Prosím ťa, neplač už. Neplač! Pane Bože, čo si s ním počnem? Senior, sledujte to auto! Neboj sa, malička, robím, čo môžem. Alebo možno ešte robí isté obchody, ktoré sú predmetom vyšetrovania. Sú to veľmi podozrivé, pravdepodobne nezákonné obchody. Vďaka týmto obchodom bol dlhý čas mimo zákona. Povedzte mi, ctená porota, či má takýto človek vôbec právo, morálne právo žiadať od vás, aby ste dieťa zverili do jeho opatery? To je osočovanie, vaša ctihodnosť. Preto nie je ťažké pochopiť, ctená porota, to, že moja klientka si nepraje, aby mal niečo spoločné s jej dieťaťom. Neviem, či som urobila dobre, keď som... Na um zobrať Jesusa z domu! Prepáčte mi, senora, urobila som chybu. Chybu? Chybu! To je všetko, čo...